vonajšej sezóne. Nové Zámky vyradili v kvalifikácii o play-off HC Košice, veľkého favorita pre touto sériou. No a tak Košičania tomuto súperovi majú čo vracať. Príjemný dobrý večer zo Steel Arény, kde sa v rámci 8. kola odohrá zápas medzi HC Košice a HC Nové Zámky. Ten si prevzal puk v strednom pásme a pokúsil sa, ale teraz nenahral presne Klhúfek. Tam bol na strelu otvorený Cibák, teraz ale dostáva presnú prihrávku. Pereskokov a prihráva veľmi pekne Pavlovi Klhúfkovi a tak presilovú hru. Košic neuvidíme, Košičania ešte túto výhodnú formáciu 6 proti 5 využili. No a Pavel Klhúfek otvára skóre tohto stretnutia HC Košice, HC Nové Zámky 1-0. Naozaj veľmi pekná kombinácia Košičanov. Už počas naozaj toho výhodného postavenia, kedy mali jedného muža naviac. Tereni si teraz nerozumel úplne ideálne s Hrabčákom. A taktiež nepodarená pri rozohrávka HC Košice dáva príležitosť Novozámčanom ešte pred bránou. Závar Ondrušek sa snažil zakončiť a tento pokus nekončí za bránou, teda za bránkou čiarou. Teraz Eduard Šedivý tvrdo narazený na mantinel. Pravdepodobne Hrabčákom, ten ale nejaví žiadny záujem o konflikt. Paršin pred bránou si dobre robil priestor Tenci a ešte sa snažil dobiecať aj Pereskokov, ale Christian Engstrand teraz podržal svoj tým. Paršin si robí priestor, videl voľného Klhúfka a ten dáva druhý gól v tomto stretnutí a Košičania vďaka nemu vyhrávajú 2-0. Klhúfek úplne nikým neatakovaný medzi kruhmi. Po perfektnej prihrávke Paršina skóruje a oceliari vedú HC Košice, HC Nové Zámky 2-0. Naozaj výborný prehľad v hre teraz preukázal Denis Paršin. McPherson ten pálí z jedné, ešte sa Engstrandovi ten puk vyšmykol a Marek Bartánu sa snažil dorážať. Teraz kontroverzia medzi skúseným Bartánusom a Andrejom Hatalom a tvrdá pesná výmena, tak toto nie je úplne bežný jau pre Mareka Bartánusa. No a vyzerá to tak, že na body by zrejme v tejto bitke vyhral Andrej Hatala. Zatiaľ aktuálne spoločne so Samuelom Bučekom najlepší strelec z našej najvyššej súťaže. Teraz dobrá príležitosť pre HC Košice. Holenda dobre zapracoval na modrej, Jokeľ a dopredu môže ísť Jalen McPherson z očí v oči Engstrandovi, ale zlyhal. Šiška späť fínskemu bekovi, páli teraz Varga. Košarišan sa stihol ešte presunúť. Farley dobrým pohybom zmiatol trochu Košický pasív box a teraz ešte Farley zakončuje. Varga prihráva ešte Jacksonovi. Jackson ani na dvakrát sa mu nepodarilo prekonať Košarišťana. Ešte páli Varga. Tak teraz to boli naozaj veľmi krušné chvíle pre košickú defenzívu. Vzorec Nových Zámkov teraz trochu narušený aj kvôli strate hokejky. Perfektná prihrávka na Paršina. Ten bol voľný, ale nebol v ideálnom uhle. Farley a spozobrány sa snažil puk zasunúť za bránkovú čiaru, robí Jackson. Striedačka Nových Zámkov už dvíhala ruky nad hlavu, ale Andrej Košarišťan ešte stihol zasiahnuť na bránkovej čiare. Kontroverzia. Gól dal, jediný gól Košic dal v zápase s Michalovcami, ale ani to nestačilo na víťazstvo. Teraz dobrý teč pred bránou. Som sa ujal puku v obrannej tretine, ale neprihral dobre Hrabčákovi. Na druhej strane, ale voľný medzi kruhmi McPherson. Voli prihrávku na Pereskakova, ten výborne našiel Jakuba Cibáka a ten dáva druhý gól v tejto sezóne. Potom, ako som spomínal, že prekonal Karlechta v Michalovskej bráne, tak dnes prekonáva aj Christiana Engstranda. A to znamená, že HC Košice približne v polovici stretnutia vedú proti Novým Zámkom 3-0. V skutočnosti to tak aj vyzeralo. Ale úplne voľný je teraz Marek Slovák, ten si šikovnou kľúčkou úplne spravil dobrý deň z Christiana Engstranda a Košičania
dávajú svoj druhý gól v druhej tretine, svoj štvrtý gól v dnešnom zápase a vedú proti svojmu súperovi už 4-0 úspešným strelcom Marek Slová, ktorý zaznamenáva tretí gól v tejto sezóne. Po tej sprche, ktorú inkasovali, sú trochu ako oparení. Úplne voľný Chovan vo veľkej príležitosti ešte prenechával puk Jurajovi Milému. Teraz bude môcť zakončovať Števuliak, aj sa tak deje, ale Andrej Košarišťan bol pozorný pri tejto príležitosti Nových Zámkov. Ale Eduard Šedivý mu toto tolerovať nebude. Chovan veľmi peknou kličkou sa zbavil tíšku, zbavil sa aj Lackoviča, ale netrafil odkrytú bránu Jakuba Lackoviča. Ale zatiaľ to nie je, boh vie čo. Teraz aj so šťastím Mišiak ešte stihol zabrániť puku v tom, aby sa dostal do stredného pásma, ale zakončenie. Opäť môžeme konštatovať, že Novozámčania nevymysleli absolútne nič v presilovej hre. Teraz strieľa Tibor Varga, sa snaží tak trochu strhnúť svoj tým, pretože naozaj nejaké zakončenie neprichádzalo. A mohol si pripísať dôležitý zákrok. Teraz ešte strela od Modreja, dorážka od Farliho, ale ten krotí emócie, nemá absolútne záujem vyvolať nejakú šarvátku. Pálik teraz môže opäť tencia, zvolil si ešte prihrávku, takú strieľanú prihrávku na Havrilu. Kovac s Paršinom sa ešte budú snažiť zveľadiť víťazstvo, Pereskokov môže páliť. Lackovič nemal puk vo svojej moci, už sa tam hotoval na dorážku Tensi a Lackovič bol trochu dezorientovaný. Bol by to absolútny zázrak, keby Novozámčania strelili 4 góly 30 sekúnd pred koncom. Ale teraz sa bude vylučovať po tom, ako Havrila vletel do Lackoviča. A ešte tam prišiel tvrdý direkt od Juraja Šišku k Havrilovi. Milý ako posahovne vysoký hráč sa pustil do hlavu vyššieho Šišku. Jakub Lackovič ale je teraz poriadne otrasený, leží na ľade. No a za bránou hostujúceho gólmana Satomelie, ale Lackovič je naozaj poriadne otrasený.